spoluúčinkovať zo strany Sikar, pretože Bolt padol Frixos. No. S pekným killom a pokračuje ďalej, OK. Poď Varden, prosím, jedna hlavička, Varden to zvládne, 2v2 a teraz ten B-čkový side je o niečo oslabenejší, dokonca druhý frag. Bude očakávať tretieho? Zachovať chladnú hlavu, chalani, nemusíte do toho absolútne ísť, môžete sa schovať. Krásne. Ale to je super. Súhlasím s tebou, Rišo, treba sa nadívať pozitívne. Samozrejme, proti tým upgradovaným pištolkám žiadne väčšie problémy, ale zatiaľ nemajú. A tým pádom, čo skoro tá osmička by mala byť na dosah ruky. Tu teda budeme vyčkávať na ten ďalší variant cyklu, dokonca to smoku.